Dobrý deň prajem, ahojte. Ešte raz Zimný ktorok. Rád by som vám teraz predstavil naše tretie video v poradí. Jedná sa o živé vysielanie ako kvázi druhý produkt a štvrté video bude mať názov konferenčný hovor. Pri tom živom vysielaní, zase keď sa nalogujem do systému, tak sa dostanem na hlavnú stránku, kde mám tie hlavné možnosti. Živé vysielanie je táto ikonka tu. Keď do toho pôjdeme, tak my už tu mám, alebo ja už tu mám vytvorené dve živé vysielania. Dáme si urobiť ďalšie vysielanie. Tu je ikonka pridať vysielaní. Takže dáme tomu meno, dobre, nech je to My Broadcast 1. Tak to isté dáme aj do popisu. Samozrejme, popis môže byť iný. Enable chat for audience. V preklade by to malo znamenať, že či dovolíme chat pre pasívnych poslucháčov. Samozrejme odporúčam to povoliť, nakoľko keď sú tam 5 prednášatelia a ďalších 500 pasívnych poslucháčov, tak aby ten smer alebo tok informácií bol obojstranný, práve ten chat to dovolí, aby prednášatelia, respektíve ľudia medzi sebou mohli si pozrieť tie odkazy navzájom. Takže áno, povolíme to a povolíme áno aj účasť pre pasívnych poslucháčov. Takže pridáme vysielanie. Samozrejme, tu je zoznam ľudí, ktorých môžeme pozvať na toto vysielanie. Tak my tu začneme zadávať, dáme tu kolegu, dáme kolegyňu, dáme tomu, dám seba, dáme ešte jednu osobu, a dáme ďalšiu osobu. Takže tých osob by som kľudne mohol tu vyberať, môžeme tu pridávať ďalšie meno, dajú sa tu pridávať skupiny, a kontakty a tak ďalej. Takže ideme pokračovať. A v rámci tých 5, samozrejme môžeme tu dať až 500 ľudí, až 500 teda pasívnych poslucháčov. Aktuálne z týchto 5 dáme práva, že to môže prednášať, to môže mať to živé vysielanie. Takže dáme sebe, takže dáme sebe právo a dáme kolegovi ešte právo. Dajme aj kolegyni právo, takže až 3 kandidáti môžu sa zúčastniť ako aktívni prednášatelia. Budeme pokračovať. Úvodný text. Pozývam na rozhovor. Podpis, ale pozývam na súdny rozhovor. A tu keď sa pozriete dole, tak viac menej tu je možnosť si všimnúť, máme tu all-in-one počítač, máme tu notebook, máme tu smartphone s Androidom, máme tu tablet s Androidom a máme tu aj iPhone s iOS systémom. Tu žiaľ, keďže iOS nepodporuje Flash Player, tak po istú časť vieme sa dostať, ale napokon iPhone sa nedá dostať na živé vysielanie. Novinka, respektíve updateovaný systém od júna, ktorý by mal prísť, tak tam tento problém s Flash Playerom už nebude a bude sa dať aj túto službu použiť aj na iPhonech. Takže vytvorili sme si medzičasom My Broadcast, živé vysielanie. Pripojíme sa k vysielaniu, povolíme kameru. Takže áno, sme tu dvaja, nakoľko natáčame video. Skúsime teraz, respektíve medzičasom pozrieme sa na e-maily, totiž systém nám poslal e-mail, že sme pozvaní na takéto živé vysielanie. Ja tu teraz pozerám e-mail za kolegyňu, ktorý asi som zle stiahol. Teraz už prichádzali e-maily. Alebo kolegyňa nedostáva práca 1. Nie, toto nie je ono. Je tento e-mail.
tento e-mail neprichádza žiaľ, pretože viem, že prečo neprichádza, očakávať chlapčami to ne. Takže medzičasom sa dostali aj candidate link, tu si to môžeme pozrieť. Funguje to tak. Tento candidate link prišiel na môj účet. Trebalo by kliknúť tu click na launch, click to launch. A vlastne tu teraz skúsime všetkým, ideme sa pozrieť na to, ako to bude fungovať, takže chvíľočku tu potrvá. Zrejme, skús to máš spojazniť, alebo skús prosím ťa, tu je tento, vlastne, áno, toto zvládnem ja, takže web broadcast a skús tento typ, takže vlastne funguje to asi takto, tuto enter your name, takže dáme Tomáš 1 napríklad, Tomáš 1, dáme join broadcast, figuruje to takto, takže vlastne tu už vidíme, že tu sa pridal aj druhý mobil. Asi tento tu, tablet je tento a notebook je tento mobil, respektíve tu máme možnosť si zvoliť aj prednú kameru alebo zadnú kameru, kde sa to zvolí, to mi alebo že to neskoro. Tuto asi ne? Si to stíšenie. A vlastne tu si to môžeme otočiť. Takže áno, takže konkrétne teraz tablet pozerá na kameru. Takže ako máte možnosť sa na to pozrieť, aktuálne sú tu 4 prednášatelia a tu v tejto časti ináč aj vidieť, že attendee list sú 4. To znamená, tu v hornom rohu vidieť, že attendee list sú 4. Tu je povolená možnosť chatovania, respektíve tu sú uchádzači, takto, tu sú uchádzači a tu je chat. To znamená, tu dole si môžeme posielať nejaké správy, napríklad ahojte, vítam vás. Takže tu sa zobrazí, že čo som posielal. Dajme tomu, že účastník s týmto tabletom napíše, že ďakujem, čiarka, dobre, pošleme to. Takže tu sa to objavilo, samozrejme, že reaguje. Tretí uchádzač môže napísať, že poďme na to. Enter. Takže tu vlastne, tu je tá komunikácia písaná v rámci toho živého vysielania. Takže boli sme tu 4, kolega vypol Androidový smartfón, nakoľko mikrofón je tam veľmi citlivý a bolo to tu trošku počuť, že bol tu veľký šum. Je tu ešte jedna zaujímavosť. Tu hore sú isté nastavenia možností. X-kom ukončíme. Tu sú nastavenia, väčšinou tu sa nastavuje len kvalita obrazu, my to máme nastavené na medium. Tam, kde je super dobrý internet, tak tam môže byť aj high quality, ale v našich podmienkach ten internet je 4 MB download, 2 MB upload. Tuto už to funguje pekne. Pri 500 KB upload systém ešte až tak dobre nefunguje. Takže čím vyššie je ten upload, tým je to lepšie. A tu je ešte jedna taká zaujímavosť, document view. A tu napríklad, teraz som bol na tom document view, tu si môžeme vybrať nejaké dokumenty, v rámci ktorého dajme tomu, že chceme urobiť nejaký workshop, nejakú prednášku, chceme urobiť nejaký kurz, školenie, takže tu si vyberieme konkrétne ten materiál, čo chceme ukázať. Tak my sme stiahli PPT súbor s PowerPointom a ukážeme vlastne PowerPoint. Má to nejakých 16 strán a vlastne ak meníme strany, tak sa robí prednáška v rámci celej firmy. Je to malý súbor, takže vlastne ide to pomerne dobre. Takže môžeme ísť kľudne na 16. stranu. Dá sa, teraz sa trošku naťahuje tú 16. poslednú stranu.
Asi chvíľočku to potrvalo, lebo som to chcel urýchliť. Pôjdem nazad. No. Alebo 16 je už možno asi prázdna strana, takže 15 je ešte nejaká funkčná strana. Môžeme si to zmenšovať, zväčšovať, ako sa nám to páči. A môžeme ešte vyskúšať jeden ďalší súbor. Ten bude PDF-kový súbor. Takže tento tu vyskúšame. Asi otvoríme ďalší súbor. Ten je v tomto adresári. Je to Ford Mustang. Ten je trošku už väčší súbor, takže tým pádom trošku dlhšie to bude trvať, kým to nahraje, ale o chvíľočku toho budeme mať. Ešte tu nie je, ale hneď sa to ukáže. A dokonca tam už to máme. A tu nám ešte chýba. No. Čo to? Lebo na notebooku sa nám to objavilo. Tak možno... No, konečne to prišlo aj tu. Ale hovorím, môžeme si to kľudne aj zväčšiť. Dodať na 150, 100, takže teraz to ťahá samozrejme. Áno, že na notebooku oveľa skôr sa to objavuje, než tu. Tak skúsme si to zmenšiť, možno, že to pomôže. Asi bolo to treba zmenšiť na 75%. Iba tento obrázok je konkrétne u mňa patrí do kategórie nádherných. Dobre, takže asi toto bolo všetko v živom vysielaní. Myslím, že sme vám ukázali všetko. Síce ešte môžeme ukázať jednu vec. Ako sa uploadujú, ako sa nahrávajú tieto súbory do systému. Takže tu teraz skončíme. A tu je knihovňa súboru, takže tu sú adresáre a dajme tomu na ten maličký súbor s PPT-čkom vymažem, lebo ten sa tu rýchlo uploaduje, ten je iba maličký súbor, takže dám, síce nie move som chcel, ale delete, takže vymažeme aj tento. Neviem, prečo to nechce teraz vymazať, ale nevadí, ale skúsime si to nahrať na novo. To je nejaký, píše tu, že je to nejaký referenčný objekt, tak preto to nechce vymazať. Ale nevadí, tak si to ešte raz nahráme. Tak tu máme v každom prípade upload files. Ten súbor je tu, respektíve môžeme aj ten Mustang súbor si tu nahrať. A už nám tu nahráva ten Mustang súbor, ktorý už raz bol nahraný. Ale o chvíľočku sa to objaví tiež. Takže je to vlastne len práca v adresári, vymazanie a uploadovanie. Predpokladám, že dá sa nahrať aj dot súbory, ale tam nie som si istý, takže to ešte preveríme. Takže tuto spracúváme tento materiál a hneď sa nám to objaví. Keďže je to práca cez internet, tak všetko je vlastne rýchlosť otázku, rýchlosťou pripojenia. Toto bol troška väčší súbor, takže preto to trvá troška dlhšie. No, takže konkrétne už to aj máme. Dobre, takže toto bolo všetko, čo sa týka živého vysielania. Štvrté video bude videokonferencia. Takže tešíme sa na vás, majte sa dobre, dovidenia.